Dnes ti poviem o prípade domáceho násilia, ktorý sa odohral v Anglicku medzi Garethom Jonesom a Sarah Rigby, kde žena bola totálne vyšinutá a muž bol úplný chudák. Gareth, ktorý mal 40 rokov a bol projektovým manažérom, a Sarah, ktorá študovala za zdravotnú sestru, sa zoznámili na zoznamke, kde Sarah o sebe tvrdila, že má 33 rokov, no v skutočnosti mala 39. Takisto o sebe hovorila, že býva v 5-izbovom dome, ktorý jej patrí, no v skutočnosti patrili jej otcovi. Sarah mala 6 detí z predošlých vzťahov a Gareta presvedčila o tom, že všetky majú jedného otca. Na prvom rande bol Gareth zaskočený, že Sarah prišla vo veľmi vyzývavých, krátkych červených šatoch a na druhom stretnutí sa spoločne vyspali. V mesiaci vzťahu, keď boli u nej, tak Sarah vykopla Gareta na ulicu v spodnom prádle. Gareth mohol potom to badať, že je Sarah emočne nestabilná, no neviem, či to badal, lebo sa udobrili a následne sa všetko zhoršilo. Keď spoločne navštívili obchodný dom Harrods, tak sa Sarah domáhala toho, aby jej Gareth kúpil niečo drahé. Takým spôsobom, že zatiaľa svoje dlhé nechty do jeho kože na ruke a trvala na tom, že ak jej nekúpi drahú kabelku, tak sa vráti na zoznamku a nájde si niekoho iného na večer. Neviem, čo išlo Garethovi hlavou, keď po tomto správaní ju neposlal šúchať nohami ku kontajnerom a tú kabelku jej kúpil plus aj drahé šaty. Sarah bola spokojná a povedala Garethovi, že ho miluje a je ten pravý. Presne takto sa preukazuje láska, že ti niekto zaškriabne kožu až do krvi. A ak bol ten pravý, tak jedine pravý na týranie. Aby mu dokázala ešte viac svoju lásku, tak mu povolila sa k nej nasťahovať. Avšak mu nastolila veľa pravidiel. Mali je platiť 700 libier mesačne ako nájom, pričom ten dom patril jej otcovi. A ak si povie, že to možno bolo za energie, tak ona mu zakázala chodiť na záchod, aj sa u nej sprchovať, mal si nechávať svoje osobné veci v garáži a nemal sa v tom dome zdržiavať, pokiaľ tam ona nebola. A okrem tých 700 libier mesačne od neho požadovala ďalších 4000 libier mesačne, aby si mohla kupovať, čo len chce. Po tomto všetkom mu zadrela, že ak od nej bude chcieť odísť, tak na ňu zavolá políciu a obviní ho zo sexuálneho útoku na ňu. A spýtala sa ho, že komu myslíš, že polícia uverí? Mne či tebe? Vysmievala sa jeho výzoru a nazývala ho, že je tučný, lenivý, spotený, nechutný, ale aj veľryba a nutila ho, aby jedol šaláty, aby schudol. Taktiež sa navážala do jeho dychu, že smrdí, tak chcela, aby jedol pastu a pil ústnu vodu. Bolo pre ňu bežné ho kopať, hrísť a škriabať a raz ho napadla skleneným svietnikom, pričom mu zasiahla tvár a ostala mu potom útoku jazva na nose. Pravidelne mu kontrolovala telefón a mala jeho prihlasovacie údaje. Zakázala mu mať súkromné hovory s inými ľuďmi, pokiaľ ona pritom nebola, a postupne ho izolovala od rodiny. Vyžadovala od Garetha mať 5 až 6 krát sex za deň a pokiaľ nevládal, tak musel spať na zemi bez prikryvky a pri otvorenom okne. Raz mu zadelila, že ak nebude ten daný mesiac tehotná, tak ho odkopne a nájde si na to niekoho iného. Obviňovala ho za svoje otrasné správanie a naťahovala ho až dovtedy, pokým sa jej neospravedlnil. Táto špata si to nahrala a povedala mu, že teraz má dôkaz o tom, že jej niečo spravil, inak by sa nemal za čo ospravedlňovať. Po 9 mesiacoch vzťahu sa Gareth z tohto utrpenia vymanil a zavolal na Sarah políciu. Potom, čo nazbieral dostatočne inkriminujúce správy od nej, Sarah ho samozrejme krivo obvinila z násilia, nátlaku a manipulácie. Toto obvinenie však padlo. Sarah šla pred súd a svedčil proti nej Gareth a jej dvaja bývalí partneri. Pôvodne mala ísť na 20 mesiacov do väzby, toto však sa neuskutočnilo a mala ísť na 35 hodín, nemala mať žiaden kontakt s Garethom po dobu
5 rokov. Toto mnohí považovali za nedostatočný trest za to, čo spravila, plus, že neukázala ani trochu ľútosti. Garrett mal po tomto horibilnom vzťahu nízke sebavedomie a cítil sa bezcenno. Odvtedy sa bál blonďavých žien, ktoré mali strih vlasov ako Sarah. Sarah si následne našla potenciálnu novú obeť, nového muža, s ktorým splodila 7. dieťa. Čo si myslíš ty, aký by bol trest podľa teba dostatočný, alebo či bol podľa teba dostatočný, alebo ako si myslíš, že by to vyzeralo, keby sa role vymenia a násilníkom je muž a obeťou je žena? Napíš mi do komentára. V knihe Žite ako mačka sa nachádza rada, že chcete žiť ako mačka, užívajte si voľnosť plnými dúškami a robte len to, čo chcete. Podľa všetkého sa touto radou riadila aj Sarah a robila si s Garrettom úplne hocičo, čo uznala za vhodné. Ako tak vidím, tak aj moje nechty vyzerajú, ako by som na nich páchala násilie, avšak nie je to tak. Ale radšej to skryjem.